Dobrý večer. Dovolte mi, aby som vás na úvod privítal. Sme veľmi radi, že ste prišli. Ja som Michal Michňák a budem vás prevádzať dnešnou diskusiou. Otázku, ak si kladete, že prečo ja, tú istú otázku som si kladol ja včera. Na Ukrajine som bol dvakrát, prevádzal som Lukáša. Bol som dvakrát v Charkove, ale zďaleka vám nepoviem o nej toľko, ako títo dvaja pani vedľa mňa. Čiže na úvod dovoľte, aby som vám predstavil občianskeho aktivistu, humanitárneho pracovníka, dobrovoľného hasiča, podnikateľa a človeka s veľkým srdcom Lukáš Belej. A náš hlavný host je 77-ročný japonský dobrovoľník, ktorý sa po vypuknutí vojny rozhodol, že chce pokračovať alebo tráviť, pomáhať na Ukrajine, momentálne v zničenom Charkove. Z vlastných úsporov a darov založil Fumi Cafe, kde denne rozdávajú 300 až 600 obedov bezplatne ľuďom v núdzi. Dámy a páni, Fuminori Tsuchiko. Konnichiwa, Fuminori. Na úvod by som vás raz upozornil. Máme tu takú maličký problémik, volá sa jazyková bariéra. A keďže Fumi nerozpráva plynule po anglicky a ja ani po japonsky, a Lukáš ani jedno z toho, tak budeme nejako improvizovať postupne. Čiže Fumi, ak by sa ťa niekto opýtal, že kto je Fuminori Tsuchiko, čo by si mu povedal? If someone would ask you, who is Fuminori Tsuchiko, what would you say? No, you can. ご紹介いただきました土子文則です。Я Fuminori Tsuchiko. Many семьдесят пять років я японець. У Харкові у нас працює безкоштовні кафетерії Fumi Cafe. Дякую. Fumi v skratke povedal, podľa toho, čo som pochopil a z toho, čo mi povedal, že povie, že Japonec je dobrovoľník a pomáha svojim ľuďom. A tí, čo pomáhajú mu, tak ďakuje. A že pomáhajú bezplatne. Tak. Fumi mi ukazoval jednu takú krásnu fotku pred podujatím. Môžeš ukázať fotku? Tak. This one. Yeah. Fumi má tú krásnu fotku s Volodymyrom Zelenským. A keď som sa opýtal, že kto by si povedal, že je ten Fumi, tak určite viem povedať, že asi to nie je nebezpečná osoba, keď má fotku s pánom Zelenským. Lebo asi ten nemá čas sa stretávať s hocikým. Ale jedna vec, čo Fumi urobil, išiel mimo scenára teraz. Čiže Fumi, posledné dni si strávil na Slovensku. Páči sa ti tu. How do you like Slovakia? You spent last days here. Do you enjoy it being here? Sám očakám, čo teraz za fotku vyťahne. Sekundičku. Tak, mikrofón. How do you like Slovakia and do you enjoy being here, or why did you come to Slovakia? What is your purpose of these activities? What are you doing here? What do you want to achieve? This. そうですね。私は It's okay. 私は今回のようなことになるとは全く考えていませんでした。スロバキアに来て多くの人から応援をいただいたりご支援をいただいたりしてとても感謝しています。特に
プレショフの町はもうとても今使わせていただいているお家がですね、とてもなんて言いますか、日本に似てるんですね。山があって霧が深くて、で起伏がある丘陵地帯に畑がたくさん作ってあって、私の祖父の田舎にそっくりです。とても私はプレショフ気に入ってます。ありがとうございます。Fumi nám úplne preskočil tému a začal hovoriť o mieste, kde býva v Charkove, že býva v malom uzavretom dome, ale že v okolí má veľa fariem a uzavretých nejakých priestorov a vyzerá, alebo pripomína mu to pravdepodobne jeho dom, jeho starých rodičov v prírode. Ja sa musím s Fumim teraz na chvíľku doladiť, lebo trošku nám uteká iným smerom, jak by sme chceli. Ja, čo konec prvá. Ja využijem tento čas zatiaľ a chcem vás poprosiť, že keď náhodou máte chuť pomôcť Fumimu a jeho Fumi Cafe, tak tu na vpredu máme kasičku na dobrovoľný príspevok, na dobrovoľné vstupné. Prípadne na udalosť na Facebooku sme hodili aj naše zbierkové konto, ak náhodou nemáte cash. Prijímame pravidelné príspevky. Ďakujeme. Fumi chcel povedať, neviem, či to povedal, pravdepodobne nie, že na Slovensku sa mu páči, všetci sú k nemu veľmi milí a že prišiel sem preto, aby rozšíril pole nejakej podpory, ktorú majú pre svoje Fumi Cafe, nakoľko momentálne je to primárne financované darmi z Japonska a snažia sa zachrániť túto situáciu, keď sa im rôzne zmeny nejako udiali na Ukrajine a nemôžu financovať to, čo financovali a potrebujú aj iných donorov. Lukáš by vám vedel približiť situáciu, v akej sú. Rozprávali sa včera o tom. Tak, zase technická prestávka. Čo sa týka predrečníka Michala a tej situácie, majú to trošku komplikovanejšie skrz bankový systém Japonsko versus Európa a Ukrajina. A tam je základný kameň úrazu a im práve nastáva ťažká zima, ako všetké predtým a u nich v Saltívke o to viac, lebo oni nakupovali od miestnych farmárov a producentov potraviny za výrazne lacnejšie ceny, ako sú v markete, ktoré sú, podotýkam, častokrát už drahšie ako u nás na Slovensku, tie potraviny. A z tých vlastne surovín následne varili. Keďže všetky tieto vstupy im pôjdu radikálne hore, lebo tie trhy nefungujú v tých zimných mesiacoch, tak majú problém. A ak chcú udržať to, aby tí ľudia v núdzi mali aspoň to jedno teplé jedlo denne, tak potrebujú vlastne od nás tú pomoc, tú podporu. O čom vlastne bude aj Fumi potom ďalej hovoriť. Dobre, Fumi, vráťme sa na začiatok invázie. Kedy si sa rozhodol opustiť Japonsko a predať svoj dom v Tokiu? A ako si sa vlastne dostal k tomu, že pomáhaš ľuďom na Ukrajine? Let's go back to the beginning of the invasion. When did you decide to leave Japan and sell your house in Tokyo? And how did you first get involved in helping people in Ukraine? 私はですね、侵攻を始めて1月後に、3月ですね、ワルシャワからキーウに来ました。でその時点で本来はワルシャワで残りの人生を過ごす予定でした。でそれができなくなったので、そうですね、キーウに来たらたくさんの避難民がいるし、いろんなロシアの攻撃が続いているしということでこれはもう本腰を入れて支援をしないといけないなというふうに考えまして、日本のもともと2022年の9月に
東京オリンピックが終わった後に私はワルシャワに来ましたので、その時点でもう日本の家は必要なくなっていましたので、2023年の3月家族に連絡して家を売るようにお願いしました。No, postupne, lebo povedal nám toho fakt veľa. Vrátime sa teda v čase až do roku 2022, kedy splánoval straviť nejaké mesiace v Poľsku a v Nemecku, kde plánoval cestovať po koncentračných táboroch, ktoré za sebou zanechali nacisti. Nakoniec ale v marci 2023, keď Putin sa rozhodol zaútočiť na Ukrajinu, tak hovorí, že počul nejaké zvuky alebo proste niečo v ňom hovorilo, že nemôže to nechať len tak. A teda sa rozhodol presunúť, že pôjde pôsobiť na Ukrajinu a zamýšľal sa nad tým, že vlastne má dom v Tokiu, ktorý mu už netreba, tak sa ho rozhodol predať a tie peniaze využiť inak. A ešte jednu takú krásnu vetu mi včera povedal, že bol tam niekto, kto potreboval pomoc viac ako ja. Čiže uprednostnil pomoc iným namiesto svojho užívania si dôchodku. 私が日本を出るという決意をしたのはですね、65歳の時です。65 years old, I decided live in Japan. その時点では年を取ってから海外に行くわけですから、すぐっていうわけにはいかないので、体力をトレーニングをして整えたりから多少どこに行こうかなといろいろ考えたんですが、アメリカはとても危険だし、日本もアメリカも大して変わらないので同じようなもんだと。でいろいろ調べましたら、ヨーロッパ、ポーランドはヨーロッパの台所と言われているくらいで非常に物価が安くて、私は年金生活者ですからそれでも十分に生活できるということで、ポーランドにワルシャワに移住することを決めました。で65歳から75歳まで10年間。Opäť nám toho povedal hojne. Rozhodol sa opustiť Japonsko, keď mal 65 rokov. Pripravoval sa na to, že keď bude na dôchodku, takže odíde. A momentálne, ako som hovoril, má 77, to znamená, už predtým sa rozhodol, že by chcel ísť možno žiť do Ameriky. Teraz som nezachytil, či rodiny, príslušníci alebo kamaráti mu povedali, že si normálny, Amerika a Japonsko je extrémne rozdielne. Tak sa začali baviť o Európe. Preto aj vlastne plánoval straviť tieto predchádzajúce mesiace pred vojnou v Nemecku alebo v Poľsku. A zároveň hovoril, že prečo na Ukrajinu alebo prečo Slovensko a tieto centrálne krajiny. Takže pre neho to je nejaká kuchyňa Európy a že zároveň cena za život je tu relatívne nízka oproti iným krajinám na svete. A keďže je to už dôchodca, tak chcel žiť na dôchodku relatívne komfortne. Tak sa rozhodol, že teda pôjde žiť do Varšavy, do Poľska, niekde vo veku nejakých 65-67 rokov. Okay, Funi, how did you feel when you made the final decision to leave Tokyo and behind? What did the process look like? What did you have to do and what did you talk to? No. Okay, Fumi. Ako vyzeralo tvoje finálne rozhodnutie opustiť Tokio a že akým tým procesom si prešiel a ako si sa cítil, nám povedz.海外に移住すると決めたからですね、65歳。いろいろなことを考えました。家族は2人娘がいました。私の妻ワイフはですね17年前に亡くなっています。ですからそういう意味では娘2人結婚して嫁いで幸せに日本で暮らしています。ですから私は一人でしたが、とにかく
自由で自分で考えて何でも決められるという状態になっていました。ですからそれから10年間トレーニングをして体を鍛え、どこでも寝られるようにフロアの上で寝たり、ベッドで寝なかったり、電車の中で寝たり、いろいろ自分なりに工夫をして、で構わずとにかくバスも電車も乗らないで歩くということで体力をつけるようにしmaした。No. Fumi nám práve popísal, že nemal nejaké žiadne tie sekundárne myšlienky, nikdy nerozmýšľal, či to bolo správne rozhodnutie, keďže jeho žena zomrela pred 17 rokmi a má dve dcéry, ktoré už obe sú vydaté, majú svoje vlastné deti a rodiny a žijú si šťastne aj bez neho. Rozhodol sa sám pre seba, lebo to takto chcel a videl to, že toto je tá správna cesta pre jeho dôchodok. A zároveň povedal, že to nebolo nejaké rozhodnutie, voči ktorému sa nepripravoval, ale išiel do Bushidu, alebo Bushido, kde sa hovorí, že samuraji idú na cestu nejakú, lenže by zomreli. A že on sa na to pripravoval, že nech sa stane, čo sa stane, a strávil najbližších 10 rokov, že by bol pripravený spať na zemi, prežiť všetky podmienky, ktoré ho môžu stretnúť na tej ceste. A zároveň, že strávil veľa času cestovaním vo vlakoch či nejakých iných ťažších podmienkach. Ja len doplním Michala, Bushido nie je miesto, ale je to kódex bojovníka. A je to v podstate súbor kníh a učenosti, ktoré sú od stredovekového Japonska silno späté v kultúre. Teraz sa pomaly presunieme sa na úvod tej začiatku invázie, ako vyzeral tie prvé dni. A k tomu by nám najprv mohol povedať Lukáš, ako si vnímal ty a kedy si napríklad prvýkrát počul o iných humanitárnych pracovníkov, ktorí začali pomáhať na Ukrajine. Ako vyzerali tie prvé dni ten invázie, po prípade, kedy si prvýkrát počul o nejakom Japoncovi v Charkove? Veľa otázok. No, kde som prvýkrát počul o nejakých ďalších dobrovoľníkoch, no vtedy, keď sme ich zavolali ku nám na hranicu, keď už sme nestačili so silami, tu na Prešovský dobrovoľný hasičský zbor, dobrovoľný náš, plus partia dobrovoľníkov z Dolného Kubína, keď sme to rozbiehali vo Vyšnom Nemeckom a sa pridávali ďalší a ďalší. A keď sme vlastne skončili na hraniciach, keď nás de facto vykopli odtiaľ z ministerstva vnútra, tak sme si uvedomovali, že zima sa vráti, vojna ešte nekončila a stále nekončí po tých rokoch a že bude potrebné pomáhať aj priamo na Ukrajine. Tak sme rozbehli náš projekt Pomôžme prežiť Ukrajine a pri tých našich vlastných cestách sme sa takto dopočuli o Fumim a jeho projekte, ktorý tam už beží teda 4. rokom. A pre mňa to je veľmi obdivuhodné, že v takom veku má takú energiu, to klobúk dole a vlastne s tými ľuďmi dennodenne prežíval. Dokonca, keď boli tie prvé týždne vojny, tak on s nimi býval priamo v metre, na staniciach metra v Saltívke, hej, že tak ako Michal vravel v tej predchádzajúcej otázke, že to nebolo len o nejaké myšlienke toho nejakého bojovníka, samuraja, ale reálne aj takú ťažkú cestu sám absolvoval s tými ľuďmi, kde im začal variť a chystať to občerstvenie tým častokrát matkám s deťmi, ktoré nemali ani za čo si to jedlo zabezpečiť. A potom, keď predal ten dom v Tokiu, ako naznačil Michal, tak vlastne z toho až následne vzniklo také ucelené miesto, to Fumi Cafe, kde cez 500 ľudí aktuálne denne navštevuje to na zastávke autobusovej v Saltívke. Takže takto sme sa spoznali s Fumi na našich cestách. OK, Fumi. Ako vyzeral tvoj prvý deň na Ukrajine a na čo si tak spomínáš najviac na ten deň, alebo čo sa ťa tak najviac dotklo? Fumi, what was your first day in Ukraine like and what touched you most about the city or the people? 最初に3月にキーウですね、今来ました。その時とてもですね、ウクライナの人々はこうじーっと人を見るんですね。ですからなんかこう睨まれてるような感じがしてちょっと怖いなっていう感じが最初印象でありました。で3月ですから雪も少なく道路は土で汚れていてとてもなんか汚い街だななんて思いました。
ところがですね、私がこの通り年寄りですから、ウクライナのキーウの人々はとても親切に電車に乗れば座れというし、荷物を持って階段登っていれば若い人が持ってくれたりということで、人間的にもとてもウクライナの人は親切に私にしてくれました。それが一番印象が強いですね。はい。No, opäť postupne, čo nám Fumi prezradil. Na úvod, keď prišiel do Kyjeva na Ukrajinu, tak bol veľmi prekvapený, že na ňo ľudia zízali, by sme mohli povedať. A že necítil sa príliš komfortne, že prečo na mňa zízajú. A bolo to také pre neho trošku strašidelné, by som povedal. On popisoval nám, že v marci tam nebolo veľa napríklad snehu a že cesty boli veľmi špinavé, ale za to obloha bola podľa jeho slov krásna, široká, modrá, čistá, žiarivá, ale zároveň potom premostil ku korone, netuším ako sa mu to podarilo, ale potom povedal, že keď prešiel do Charkova, takže zrazu k nemu ľudia boli veľmi milí a že zároveň mu mladí ľudia boli ochotní veľmi pomáhať a boli jeho, jak to nazvať, nejaká spoločnosť počas týchto dní. Ako už Lukáš spomínal, strávil 6 mesiacov viac menej v metre počas bombardovania Charkova, až následne začali žiť akéby život hore. K tomu ešte by som, Lukáš, ťa poprosil, hovoril si o sídlisku v Charkove? Sídlisko Saltívka, také menšie, cez 400,000 ľudí. Menšie 400,000 ľudí, OK. To je to miesto, kde má Fumi tú kaviareň. Tak. Áno, je to na tej zastávke spomínanej. A aby ste si vedeli predstaviť, to sídlisko je v niečom iné ako ostatné v Charkove, ktorých samozrejme veľa, ale to sídlisko sa nachádza najbližšie k ruskej hranici a v prvých fázach invázie dokázali Rusi priamo s delostrelectvom a s minometmi a podobne ostreľovať z blízkeho okolia priamo mesto a na celom sídlisku nenájdete jednu jedinú nepoškodenú bytovku. Či už viac alebo menej, ale každá jedna si to odnesla. A ten život je tam skutočne veľmi, veľmi náročný. OK. Fumi, ako vyzerá tvoj bežný deň teraz? Alebo že ako čo to prebieha, akú pomoc poskytuješ? What your normal day look like? What kind of humanitarian help is most needed? And what are you doing? 私の一日はですね、昔からそうなんですが、夜遅くまで起きていて朝起きるのが遅いというようなこれはもう学生の時からの習慣でしょうがないんですね。でそれはウクライナに来ても同じで、まあ朝8時ぐらいに起きて、で午前中はカフェにいます。私はフミカフェにいてスタッフと打ち合わせをしたり、ボランティアの方が来るとその方とまた話し合いをしたりからまあそうですね、買い物じゃがいも50キロとか買い出しに行きます。そういったことは午前中はしてて、で現在ウクライナでは私の銀行カードっていうのはどうしても限度額がありまして、それ以上現金を引き出せない。戦争中の国ですからクレジットカードで物を買うのは本当に大きなマーケットとか、まあそういうところのお店しかなくて、もう全て現金です。電車のチケットもハルキウは現金です。ですからもう本当に明日ミサイルが当たればドローンが当たれば死んでしまうんですから、一月先に決済される現金を待ってるわけにいきませんから、ですからカードが使えないので、午後はシェフチェンコパーク、ニコルスキー繁華街ですね、大きなバザールや公園に行って、天気がいい時は募金活動を夕方6時ぐらいまで 5,6 時間毎日やります。これはもう現金がなければ物も買えないし、何よりも生活ができないということです。Jo, Zaza opäť
prešiel cez 4 témy, ale nejako to zvládneme. Čiže postupne, keď som sa opýtal, ako je bežný deň vyzerá, tak zaspomínal si na zlozvyk, ktorý má zo študentských čias a to, že je optimálne by stával neskoro, ale zároveň majú prvé stretnutia so svojím staff alebo kuchármi a tak ďalej, ľuďmi, ktorí pracujú u neho alebo pomáhajú už o 6 ráno. Veľmi mu to nevychádza, ale zároveň následne pokračuje so stretnutiami s dobrovoľníkmi, s nejakými nákupmi a samozrejme akože varením. A potom po obede od 1 do 6 sa stará primárne o tie nejaké aktivity, že by získal peniaze na to varenie, na tú pomoc. Spomínal tu príbeh, že má problém vybrať peniaze z bankomatu, lebo na ňo uvalili limit. A že nevedel si to predstaviť, ale zrazu mať hotovosť je pre neho niečo nevyhnutné, ale že to sú časy vojny. Následne pokračoval, že keď dostáva peniaze od nejakých sponzorov alebo takto z Japonska alebo tých donorov, tak nemôžu mu ich vyplatiť vopred, že prichádza mu to v mesačných platbách niekedy a teda, keď potrebuje niečo akutne zaplatiť, musí čakať do konca mesiaca, keď mu tá platba príde. Spomínal nejakú Nikol zo Ševčenko parku. Ak sa nemýlim, Ševčenko je mesto, ktoré momentálne majú Rusi pod kontrolou. To je Ševčenkové. Tak. A Ševčenkov park je nedaleko od nich. Ševčenkový park? Asi skôr sa nachádza to v Charkove. Môže byť. A že tam mu pomohla s financovaním, čiže ak sa prekladač a to, čo mi hovoril, nemýli. Takže... Dobre, Lukáš, mohol by si nám priblížiť napríklad, ako vyzerá taká zbierka peňazí, alebo že ako prebieha ten proces, koľko financií si vyžaduje napríklad jedna cesta humanitárnej rozvozu na Ukrajinu, alebo ako vieme pomôcť s takýmito problémami FUMIU? Tak, čo sa týka nejakej štandardnej cesty, keď ideme posádka jedného auta na Ukrajinu naložená až po strop, samozrejme preťažený, však prečo nie, tak to vychádza niekde okolo 1000 až 1100 eur na pohonných hmotách, nejaká drobná strava a zaplatenie ubytovania. S tým, že častokrát ešte z toho vyplatíme nejaký drobný nákup, či už sa stretneme s FUMIM alebo s inými dobrovoľníkmi, keď im niečo akútne chýba, tak ako aj Michal spomínal, že keď čakajú na tie financie a podobne, tak sa to proste dokupí. A potom dúfame, že sa nám to vyzbiera naspäť, aby sme vedeli financovať tie cesty. A čo sa týka toho financovania tých ciest, tak my sa snažíme učiť tých ľudí, že tá pomoc musí byť vždycky čo najefektívnejšia a čo najadresnejšia, samozrejme. A s tou efektivitou súvisí aj nákup priamo, ideálne od výrobcov, importérov a podobne, aby tie ceny boli čo najnižšie. Preto sa snažíme motivovať ľudí, aby prispievali po drobných čiastkách mesačne, aby sme vedeli tie cesty aj humanitárnu pomoc plánovať a zároveň, aby sme vedeli nakupovať v tých či už množstevných zľavách alebo od tých výrobcov tie výrobky lacnejšie. A čo sa týka financovania FUMI Cafe, tak ako aj keď sme sa rozprávali s FUMIM, že ako to potiahnuť minimálne do toho marca, aby to vedeli tú zimu vlastne vykryť, tak tam plánujeme im pomôcť vyzbieravať na nájom. Bavíme sa teraz čisto zatiaľ iba o nájme. Je to necelých 1000 eur mesačne za všetky priestory, ktoré tam majú. Bavíme sa o sklade, o knižnici, o ktorej nám povie potom Michal asi viac s FUMIM a o tom samotnom výdaji stravy a prípravy stravy. Nemajte veľké oči o tej kuchynke, je to nejakých možno 6x6 metrov kuchyňa a rovnako veľká aj vydajňa stravy, ale tam máme predikciu, že ak sa nám to podarí a nájdeme dostatok dobrých ľudí, tak budeme prerábať tú kuchyňu na väčšie priestory. A plus sa bavíme o nejakých zhruba 150 až 200 eurách denne, ktoré FUMI potrebuje vyzbierať na to, aby vedeli uváriť takéto množstvo stravy a zaplatiť energie a všetko okolo toho. Ja by som sa ešte na to opýtal, že vieš nám povedať aj, ako fungujú mesta, kde sú všade takéto aktivity, všade vieme nájsť takéto reštaurácie, takýchto ľudí, ako je FUMI, čo majú nejaké miesta, kde vydávajú tie jedlá, alebo približiť, či to je v Charkove je ojedinelý, alebo či máme aj iných takýchto, o ktorých vieme, alebo... Ja ešte vidujem jednu partiu ľudí, ktorá chodí priamo s výdajom jedla v takej pojazdnej dodávke, niečo na štýl ako našich street foodov.
ale ďaleko menších množstvách. A potom sú Kuchári bez hraníc. Tí majú taký dlhodobejší takisto projekt, ale to je väčšinou po malých mestečkách, kde tí ľudia ostali odrezaní často v blízkosti frontu a podobne. Ale v tak veľkom meste je asi iba Fumi Café. S tým, že sú špecifickí, lebo častokrát, aj keď dojde nejaká humanitárna pomoc tým ľuďom v núdzi, to je úplne jedno, v akom meste budete na Ukrajine, častokrát sú to iba trvanlivé potraviny. Hej, dojde vám nejaká pohánka, ktorá je veľmi obľúbená u nich, nejaké cestoviny, nejaká možno múka a tak ďalej, no ale čo s tým, hej? Treba vám ešte kúpiť nejaké mäso alebo niečo, alebo nejakú zeleninu a tak ďalej a to už tým dôchodcom častokrát na to financie nestačia. Priemerný dôchodok je na Ukrajine 80 eur, tak viete si asi predstaviť, ako to tam vyzerá. Dobre. Fumi, čo ťa motivuje tak pomáhať, alebo čo ťa motivuje vlastne pokračovať, alebo že viac menej je to tam riziko, hej, nie je to bezpečné a predsa ten život v Charkove nie je jednoduchý. Fumi, what motivates you to continue helping despite the danger and difficult everyday life in Kharkiv? 私はですね、自分が特別なことをしているとは思っていません。私は目の前に助けを必要としている人がいたので、その手助けを少ししているだけです。お腹の空かしている人に食事を提供しているだけです。人間なら誰にでもできることです。ただ人間は生き物は時間が経つとお腹が空きます。ですから毎日年中無休で食事を提供しています。ですから人間として普通に考えていただければウクライナを支援することで特別な人間である必要はないのです。普通の人でいいのです。助けを必要としている人の手助けをする、それだけです。No, jeho primárna motivácia hovorí, že pokiaľ existuje niekto na Ukrajine, ktorý potrebuje jeho pomoc, tak stále má túžbu a motiváciu pokračovať. Stále je tam niekto, kto potrebuje pomoc viac ako on. Zároveň hovorí, že nerobí nič špeciálne. Jediné, čo robí, je, že rozdáva jedlo hladným. A taktiež, že to, čo robí, nie je ani garantované, ale zároveň to dokáže robiť každý z nás. Hej. Nie je to nejaký big deal, by som povedal, ale sú to malé kroky, ktoré dokážu týmto ľuďom pomôcť. OK, Fumi, ktoré príbehy takých ľudí, alebo počul si nejaké také príbehy, niečo si zažil, alebo niekto ti niečo povedal, čo zostane s tebou navždy? Fumi, which stories of people you met in Ukraine will stay with you forever? Oh. 私がウクライナで一番印象に残っていることは、私が会った人たちの話とかそういうことではなく、毎日ロシアの攻撃で子どもたちや人々が殺されていることです。それが一番印象に残って今でも続いてます。Fumi nám povedal, že jediné, čo ho zaujíma, alebo čo je v jeho pamäti, alebo nad čím rozmýšľa, je to, že sú tam deti a matky a rodiny, ktoré sú aj v tento moment zabíjané ruským ostreľovaním a ruskými vojakmi. A hovorí, že sú to iba slová, čo my si tu hovoríme, ale niekde tam na Ukrajine sa to reálne deje a tieto slová majú reálny význam. Keby som ťa mohol teraz, Lukáš, poprosiť, keby si nám vedel povedať, že aká je momentálne situácia napríklad v Charkove alebo
ako to tam vyzerá, že by sme mali možno trošku takú lepšiu predstavu v čase. Situácia v Charkove je premenlivá. Niekedy je lepšie, niekedy je horšie v noci hlavne. A Rusi nefungujú nejakým zvyčajným spôsobom útokov, že sa bijú dve armády medzi sebou. Už myslíme si o tom, čo chceme, ale ich primárnym účelom je spôsobovať teror. To znamená neustále deň čo deň, noc čo noc, robiť nálety na civilné ciele, aby to cielilo na vašu psychiku. Hej? Že v tomto sú bohužiaľ dobrí terorizovať svet a je to veľmi náročné pre to civilné obyvateľstvo, lebo tie útoky cieľia na všetko, čo si viete predstaviť, čo súvisí s nejakým civilizovaným životom. Škôlky, nemocnice, nejaké komunitné centrá, miestne úrady a podobne, ale častokrát, ako vnímate aj z médií, sú to energetické služby. Hej. Predstavte si, že nejde v Prešove elektrina pár hodín. OK, prežijeme, niekomu to spôsobí väčšie starosti, niekomu menšie. Ale keď vám tá elektrina nejde 16 hodín napríklad z dňa a ste v 3-miliónovom Charkove plus aglomerácie a musíte si po vodu, ktorá vám tým pádom automaticky tiež nejde, chodiť do miestneho potoka alebo rieky v 21. storočí. 3 milióny ľudí. Čiže je to obrovský boj s dennodennou realitou, ako fungovať, obzvlášť keď máte deti, prípadne starých ľudí, o ktorých sa treba starať. V tomto majú paradoxne výhodu obyvateľia menších dediniek a miest, lebo ten život je malinko jednoduchší pre nich v takejto náročnej situácii. Ale je to dennodenne boj. Ale bohužiaľ, takisto sa dá povedať, že na všetko si do istej miery zvyknete. Tí ľudia nemajú na výber, oni sa musia do istej miery s tým vysporiadať, aby sa nejako psychicky nezrutili a nezbláznili, tak si zvyknete aj na tie sirény. Častokrát sa už nejako neriešite, nejdete do toho krytu, lebo by ste chodili tam 30 krát do dňa. My dobrovoľníci už v podstate fungujeme rovnako. Tiež sa už pretočíte na druhý bok a snažíte sa spať ďalej v noci. Čiže je to neskutočne náročné. Nevieme si predstaviť, čo tí ľudia dennodenne zažívajú už 4 roky. Ďakujem, Lukáš. Nie je nepredstaviteľné, čo tam už majú, čo považujú za normálne. OK, Fumi. Čo si sa naučil, alebo v čom ťa inšpirovali tí ľudia na Ukrajine, alebo že v čom ťa to zmenilo? What have you learned from the people in Ukraine? Has this experience changed you as a person? 私はですね、ワルシャワに最初に来た時は学生時代から勉強していたナチズムの強制収容所を巡るということを目的でワルシャワに移住するつもりで来ました。ところがですね、プーチンが侵攻したということで、私はその国の国民がですね、戦う意志と力がある限りは決して簡単に負けることはない。最後には必ず勝つ。そういうふうに考えています。私の人生を変えたのはプーチンです。No, opäť nám prešiel pár tém, čiže postupne zasa opäť. Tak ako už sme spomínali, jeho pôvodný plán bolo ísť do Varšavy, do Poľska. Avšak Putin zmenil jeho život a zmenil jeho plány. A nešiel teda cestovať po stopách nacistického Nemecka, ale išiel na Ukrajinu. A že naučil sa, že vojna nie je stratená, kým tí ľudia majú chuť, nejakú túžbu, motiváciu bojovať za svoju slobodu. A že dúfa, cíti a vidí, že ľudia na Ukrajine tú silu majú. Keď môžem, Lukáš, ty sa stretávaš pravidelne s ľuďmi na Ukrajine, ktorí zažívajú tento teror dennodenne. Vieš nám povedať napríklad, čo hovoria oni, ako sú na tom psychicky, či to zvládajú, teda, ako hovorí, či majú ešte tú silu?
Určite ti to rád poviem, ale ťa ešte doplním, aby to nevyznievalo, takže Fumi má nejakú zvláštnu záľubu v nacistickom Nemecku. Možno budete niektorí vedieť, ale takisto Japonsko, keďže bola rovnako porazená strana v druhej svetovej vojne, tak tam je veľmi silno ukotvená aj v ústave, aj v kultúre taká politika antimilicionarizmu a prechádzajú si rôznymi, aj povinnými dokonca jazdami v úvodzovkách, aby sa spoznávali s tou históriou, ktorá zničila životy tisícok ľudí, či už v Ázii, v Európe a po svete. A preto navštevujú aj takéto ťažké miesta. A k Michalovej otázke, tí ľudia nemajú na výber, hej. Snažia sa žiť ten život najlepšie, ako sa len dá, ale v podstate vždy, keď s nimi prehodíš tých pár slov a vidíš, že im to padne dobre, že sa niekto zaujíma o to, ako sa majú, ako sa cítia a stále nás len prosia, aby sme dali vedieť doma, že my ešte máme čas sa zobudiť. Lebo oni bojujú za našu slobodu rovnako ako za svoju, za ich demokraciu ako aj za našu. A tiež veľmi veľa ľudí na Donbase hlavne a v Charkovskej oblasti a v tých ruskojazyčných regiónoch tiež si veľakrát v minulosti mysleli, že Putin je ten náj a molodec a podobne. Potom prišla ťažká realita, keď začali padať bomby, začali im vraždiť rodinných príslušníkov a pre veľmi veľa ľudí to už bolo neskoro sa zobudiť do takejto reality. Takže ak môžete aj vy šírite tú myšlenku medzi svojimi, možno aj rodinnými príslušníkmi, že to nie je také jednoduché, ako hovoria kadejaké dezinformačné médiá a že ten svet nie je iba čierny alebo iba biely, ale tá realita je skutočne náročnejšia a nemôžeme túto tematiku zatracovať, lebo môžeme dopadnúť veľmi zle. A zároveň ale sú si stále istí tí miestni, že oni to dajú, oni to vyhrajú. Oni si inú realitu aj nepripúšťajú. Dokonca niektorí sú takí optimisti, že tvrdia, že Rusovi ženú až za Ural, takže dúfajme, no. OK, Fumi. Bol tam niekedy moment, kedy si povedal, že toto je príliš riskantné, že to, čo robíš, či riskuješ sám seba. Was there a moment when you thought that it was maybe too risky? How did you deal with that feeling? 私はですね、ウクライナキーウに3月に来た時にもうここが死に場所だと自分で覚悟を決めてきました。戦争をやってる国に行くんですから、ミサイルやドローンが飛んできていつ当たるかわからないわけですから、ですからまあ死に場所を見つけにここに来たようなそういう覚悟をしてますので、まあ何が怖いっつっても怖いことはありません。No. Fumi nám povedal, že keď prišiel na Ukrajinu, tak už bol vopred rozhodnutý, že toto je to miesto, kde on chce zomrieť. Prichádzal do krajiny, ktorá bola aktívne vo vojne a prišiel s tými myšlienkami aj vnútorne pripravený. Aj si povedal, že ak zomriem, tak toto je to miesto na to. Fumi je možno malý vzrastom, ale má dušu leva a samuraja. Lukáš, môžeš nám ty povedať, aké je to nebezpečné na Ukrajine? Ako blízko si k tomu tej smrti, alebo takto, ako ty humanitárny pracovník, či si bol niekedy takto blízko, že si povedal, že OK, možno ja riskujem už teraz veľa. Alebo sa vám spýta tvojej manželky, že by povedala... Akurát som šiel povedať, že takáto podpasová otázka na tomto mieste. Takže čo teraz povedať? Manželka vie, že občas je to menej ideálne, ak by si človek čakal a nemá zmysel zatolkať, keďže hneď pri mojej ceste prvej na Donbas s Tomášom Fórom vedľa nás buchla raketa a bolo to online, keďže Tomáš to natáčal. To som sa dozvedel až po ceste domov, respektíve doma, keďže mi celý týždeň nič nepovedala, že to videla. Až doma som dostal náklad. Ale znáša to statočne, za čo je veľmi pekne ďakujem, že má so mnou trpezlivosť. A asi sa potvrdzuje, že za každým silným chlapom je ešte silnejšia žena, nie?
A čo sa týka možno nejakého detailu s tými nebezpečenstvami, možno si treba zadefinovať, čo je nebezpečenstvo, hej. Človek to už potom po čase nevníma. Keď sa má niečo stať, tak sa stane. Človek to nejako zásadne neovplyvní, či spadne nejaký dron alebo raketa, ale začínate vnímať ten život na východe Ukrajiny ináč. Všimáte si, kde je aký vyvyšený obrubník, že kde sa treba skryť, hej, alebo nejaká priehlblina, alebo čokoľvek, čo vám môže v ťažkej situácii pomôcť. Vnímate to diametrálne ináč, ten bežný život, ale naučite sa hlavne jednu zásadnú vec. Aspoň mňa a mojich blízkych sa to týka. Mám na mysle tých, ktorí so mnou chodia na Ukrajinu, napríklad aj Vlado možno vie potvrdiť. Tam si uvedomíte, aký je život premenlivý. Dneska nejaký majetok, auto, čokoľvek máte, zajtra nemáte. A nemusí to byť vojna. Môže to byť veterná smrť, môže to byť choroba, čokoľvek. Hej? Že si treba vážiť tú rodinu, tie hodnoty, ten život taký, aký je, že v tej núdzi reálne spoznáte priateľa a je dôležité vnímať skutočné hodnoty v živote a nie malichornosti a majetky a naháňanie sa za nejakými zvláštnymi cieľmi, ako tu Michal rád mi hovorí, že to sú problémy z luxusu. Hej? A má pravdu, lebo tam sa naučíte reálnej skromnosti. My si nevieme ani predstaviť, aká je chudoba 1500 kilometrov od nás. Hej? V Charkove napríklad, alebo aj kdekoľvek inde. Alebo nemusíme ísť smerom na Ukrajinu, môžeme ísť smerom na Balkán, alebo ďalej do sveta. Vážme si to, čo máme a pomáhajme ľuďom v núdzi. Akokoľvek, niekto z nás má možno vzťah, že viacej ho inklinuje pomoc k seniorom. Tak nech pomáha seniorom, nech to bude pomáhať rodinám s deťmi, nech to zvieratkám, čokoľvek. Ale vráťme tej spoločnosti to, čo sme od nej dostali. Už keď sme pri tej pomoci a hovoríme, ako by ste napríklad aj vy, keby ste chceli pomôcť, tak tu na dole je krabička s dobrovoľným vstupným. Celý výťažok dneska poputuje Fumimu a jeho Fumi Cafe. A nielen dneska. K tomu sa ešte dostaneme. OK, Fumi, ak by si mohol sformulovať nejakú jednu myšlienku, ktorú by si chcel, že by si tí ľudia tu dneska napríklad zapamätali o tebe alebo o živote na Ukrajine, čo by to bolo? If you could send a simple message to the world about the life in Ukraine or about you, what would you say? そうですね、思い出というのは時には例えば少しずつ忘れられていくもので、そういうものだと私は思っていますから、特にそういうことを考えたことはないですね。はい。Povedal on také nám dve myšlienky, a to, že prvá chcem, že by ľudia boli ľuďmi, a druhá, že to je, pokiaľ mám správnu informáciu, citát, že spomienky sú nejaké piesne, ktoré ale vyšumia vo vetre. Čiže mali by sme žiť v prítomnosti a vážiť si, čo máme. A k hudbe má blízko, lebo sa živil celý život ako spevák a učiteľ spevu. Dobre, Fumi, ako vidíš svoju budúcnosť, keď skončí vojna? Alebo ako to vidíš momentálne ty? How do you see your future after the war ends and how do you see the current situation in Ukraine? この戦争が必ず勝利して終わります。で、終わった後が一番問題です。戦後復興はどこの国でも第二次世界大戦もそうでしたが非常に時間がかかります。ウクライナでは私は10年、20年、100年そういう単位で考えています。で、なかなか大人は変わることができません。どんなに進歩的な考え方、リベラルな考え方を持っている大人もでもなかなか自分の考えから新しい考えへ移ることはできない。そこで私は子どもたちに期待します。10歳以下の子どもたち、この子たちの柔らかいソフトな頭の中に EU、民主的な自由なデモクラティックな考え方が
学ぶことで本を読み世界を知ることで広げていくと思います。ですから私はウクライナで初めての子どもだけの図書館を作りました。No, Fumi už viackrát sa vyjadril aj vo svojich viacerých rozhovorov, že podľa neho, keď skončí reálna vojna, tak ešte zďaleka nie je koniec. Rekonštrukcia Ukrajiny podľa neho bude trvať 10, 20, 50, možno až 100 rokov. A že to nie je iba o budovách, stavbách, mostoch, ale je to možno aj o tom myslení tých ľudí, lebo už myslenie aktuálnych dospelých zmeniť tak ľahko nedokážeme a že vlastne tá rekonštrukcia bude teda ležať na pleciach mladšej generácie, možno tých detí, čo majú teraz 10 rokov. Že preto sa aj rozhodol otvoriť knižnicu, ktorá, pokiaľ mám správne informácie, tak je jediná detská knižnica na Ukrajine bezplatná a k tomu poskytuje hodiny angličtiny zdarma. Čiže to nie je len o rozdávaní obedov. A že zároveň hovorí, že chcel by u tých mladých ľudí, u tých detí vybudovať aj nejaké iné myslenie. Podľa jeho slov nejaké demokratické, európske. To znamená, je to dlhý proces a to je aj niečo, na čom on chce po vojne pracovať. K tomu, Lukáš, mohol by si nám napríklad priblížiť, čo všetko je momentálne v zlom stave na Ukrajine, že čo si neviem ani predstaviť, nie je to možno len infraštruktúra, nejaké mosty, cesty, domy, ale aké tie aspekty života budú musieť napravať po tejto vojne, okrem nejakých psychických alebo takéto. Škoda, že nemáme dataprojektor, by sme si ukázali aj nejaké fotky. Napríklad pri poslednej ceste, nedá mi tú infraštruktúru, zásadne nepoužívajte Waze na dlhé trasy, prosím vás pekne. Absolvovali sme 120 km 4 hodiny po takých cestách, že to by sa vám ani neprisnilo a išli sme po Plechovom moste, prosím pekne, takýto pliešok, hej, kde je zákaz vstupu vozidlám, nakoniec sme to dali, ale okrem tej infraštruktúry, a bolo to na západnej Ukrajine, podotýkam, okrem tej zlej infraštruktúry, kde si bude jednoduchšie na novo postaviť celé mesta od piky, to bude asi lacnejšie ako nejaké pokusy o rekonštrukciu, tak čo sa zásadne musí zmeniť a na čom už robia dnes, a veľmi silné tie kroky sú a sú veľmi viditeľné, je boj proti napríklad korupcii, proti byrokracii. Také kroky nemáme za sebou ani my na Slovensku. To, čo všetko viete vyriešiť online s úradmi u nich, tak to Slovensko SK za miliardu nezvláda. A prosím pekne, aj ten prístup ľudí jeden k druhému sa zásadne zmenil k lepšiemu. Aspoň ja, čo vnímam za tie 4 roky, tak tí ľudia sú k sebe privetivejší, sú vďační. Samozrejme, všade máte aj výnimky, niekde sú aj horší ľudia, niekde sú aj lepší, to je isté aj u nás. Ale ako Michal naznačil, bude veľmi ťažké si hľadať cestu k tým východným ich susedom, a dúfať, že aj keď tá vojna skončí, že myslieť si, že tie vzťahy sa otvoria naspäť nejakou hranice a sa nejako začne ten nový režim. Nie. To bude trvať 10 ročia, kým sa zabudne na tie boliestky z vojny, lebo doteraz nechápu niektoré rodiny, ktoré ostali rozdelené. Jedna je na ruskej strane hranice, druhá je na Ukrajine, kde sa brat s bratom nemôže porozprávať, lebo ruský občan ho tvrdí, že oni ho idú oslobodiť a ten na Ukrajine hovorí, ale my nechceme, aby si nás oslobodzoval. Hej. Tam sú tie vzťahy veľmi, veľmi naštrbené, to by možno vedeli aj niektorí tu na prítomní Ukrajinci možno povedať svoj príbeh, ale ja osobne si myslím, že to bude skutočné na 10 ročia. Rekonštrukcia vzťahov medzi dvoma krajinami. Fumi takisto nám ešte v predchádzajúcej odpovedi hovoril, že tak ako trvala rekonštrukcia po druhej svetovej vojne v niektorých mestách a tak ďalej. A nie len tá infraštruktúra a tak ďalej, aj to myslenie, tak bude taktiež treba tú generačnú obmenu, že by zabudli na tie traumy, čo zažili. A ešte posledná veta k tomu, keď náhodou vojna skončí, dúfajme, že skončí čím skôr, určite sa vydajte na nejaký poznávací trip a podporte miestnú ekonomiku, lebo nič lepšie potom následne neviete spraviť, ako im pomôcť v tej obnove tej krajiny. Reálne minúť tie peňažky tam. Ale pomôcť môžete aj dnes, čiže ako som spomínal, máte tú krabičku, keby ste chceli.
A celý výťažok pôjde Fumiu. A to sa vyplatí. OK, Fumi. Ako som už teraz hovoril, môžete prispieť sem, ale ako inak môžu ľudia pomôcť Ukrajine, alebo čo potrebujeme viac? Potrebujeme viac peňazí, potrebujeme viac ľudí, potrebujeme viac rúk, alebo čo? Fumi, how can people like us help you or Ukraine? Where do we need to do more and what do you need more? ウクライナを支援することはとても簡単です。これはもう難しいことは何もありません。私たちは毎日子どもたちや人が殺されているのを見ています。言葉や祈りは残念なことに今のウクライナでは何の力もありません。私たちが必要としているのは食べ物、そして食べ物や日用品を購入する支援金です。これを私は皆様方にお願いしたいと思います。Povedal, že to vôbec nie je komplikované, je to v princípe úplne jednoduché. Ukrajina je momentálne krajinou, kde ľudia každodenne zomierajú, ako sme si hovorili aj práve v tento moment. Tam nejaké slova či modlitby nemajú možno veľký zmysel alebo pomoc. Jedine, čo potrebujú, je praktická pomoc, to znamená potraviny, oblečenie a peniaze teda. To je všetko, čo vlastne Ukrajina potrebuje. Ak vieme pomôcť týmto, bude veľmi vďačný. K tomu by som aj rád povedal, že Fumi a jeho Fumi Café majú svoj vlastný PayPal alebo Patreon, kde ich môžete podporiť. A takisto môžete podporiť Pomôžme prežiť Ukrajine. Čo vám aj Lukáš môže povedať viac, aké ďalšie projekty pripravujú, respektíve aká bude nasledujúca cesta. Ako sa povedalo na začiatku, majú problém s tými bankami Japonsko versus Ukrajina, tak po rozhovore aj s Fumim sme dali teda hlavy dokopy a pokúsime sa to nejako utiahnuť skrz donorov zo Slovenska a z Čiech primárne, odkiaľ nám plynie najviac financií. A okrem tých štandardných nákladov na tie potraviny a podobne, ako Michal spomínal, že čo môže človek pomôcť, ak máte niečo špecifické, s čím pracujete, možno vo firme, alebo niečo vyrábate, alebo ja neviem, nie je problém. Môžete nás osloviť, dáme hlavy dokopy a nájdeme cestu, ako pomáhať efektívne. Čo sa týka, nie je to len o šatách a potravinách, ale takisto je to aj o tej réžii tých občianskych združení a tých dobrovoľníkov, ktorí chodia. Napríklad aj tu na sedie Viki, spodaj ďalej, kde môže len potvrdiť, že utiahnuť či už nájmy, opravy aut a čokoľvek je veľmi, veľmi náročné. Takže aj toto je potrebné vlastne financovať. A veľmi sú potrebné aj veci, ako napríklad teraz sme dostali, dneska mám takú dobrú správu, sa s vami podelím, nám anonymný darca, Bohu známy, či jak sa to hovorí, zakúpil 4 ekoflovy, ktoré pôjdu do poľnej nemocnice pri Kupiansku. Vieš vysvetliť, čo to je? Že pre tých, čo nevedia, čo je ekoflow? Aha, môžeš vysvetliť. Ty povedz. Nepovedz ty. Keď by som vedel presne vysvetliť. Je to v podstate taká prenosná baterka, nazvime to v úvodzovkách, ako powerbanka veľká, ktorá sa dá nabíjať aj cez solár a podobne. A vďaka nej dokážu v Kupiansku, respektíve v okolí Kupiansku, udržiavať poľnú nemocnicu, aby mohli mať napríklad krvnú banku, tú zásobu krvi vlastne v tých chladničkách, tie lieky a všetko, ale nakoľko tam výpadky prúdu sú brutálne, hej. Že aj toto sú veci, ktoré je potrebné financovať. Rôzne generátory, rôzne zdravotnícke materiály, cenu zlata majú rôzne obväzy. A to už aj na Slovensku, pokiaľ viem od kolegov hasičov z Bratislavy. Keďže bohužiaľ sme došli do štádia, že naši hasiči si musia za vlastné kupovať v lekárni zdravotnícky materiál, aby pomáhali ďalej. Čiže možno aj my budeme potrebovať z Japonska nejakú humanitárnu pomoc, či? Ak máte nejaké otázky na Fumio, kľudne, teraz je priestor pre vás. Opäť potrebujeme to nejako pretlmočiť, čiže ak máte, nech sa páči, možno to bude chvíľku dlhšie trvať, ale teraz je ten priestor.
Jaký menu tam varíš? Či robia japonské jedlá? Lebo ja som videl na fotkách nejaké ukrajinské jedlá, ale či robia japonské jedlá? Ja som stále tam trafil ryžu s mesom. Väčšinou plov. Takže keď mu to preložíš do japončiny, frajer. Robíme na tom. Veľmi málo. Ešte slabšie ako anglicky. Prelož to tak na rýchlo. Na tom robíme sekundičku. 私のレストランはウクライナのハルキウにあります。ですからウクライナ料理です。普段皆様方がウクライナの人々が一般の家庭で食べている料理、ボルシチ、ピロシキ、マカロニ、そういったものを提供しています。Keďže je reštaurácia jeho zatiaľ jediná, ale chystá ďalšie otvárať v Charkove a je umiestnená teda v Charkove, tak primárne varí ukrajinské jedla. Ako spomínal, boršč, pyrohy, pyrošky a to sú proste jedlá, ktoré bežne ako nájdete teda v ukrajinských domácnostiach. 寿司は一度スタッフに作っただけです。Že sushi, aha, len keď Japonec povie sushi, tak mu ani nerozumiem. Že to robil iba raz, ale len preto, lebo si to vyžiadal jeho personál, takže... Sekundičku ešte. Fumi totiž plánuje ďalší projekt, ako som vám spomínal, otvárať ďalšie reštaurácie, tak ešte sa ho opýtame k tomuto, aký je jeho ďalší plán a teda čo na to potrebuje napríklad od nás. On má bezbariérový. Mám vlastný.ハルキウは地下鉄がありますので、地下鉄の駅に一つずつ無料のカフェを作りたいと考えています。当然戦争が終わればまあそうですね、10セントぐらいで食べられるカフェを運営します。Že momentálne podľa toho, čo ja viem, tak sa chystá otvoriť ďalšie 3 reštaurácie, ale že jeho plán alebo cieľ je, že by na každej zastávke metra mal otvorenú nejakú malú výdajňu jedla pre ľudí, ktorí to potrebujú, keďže tie zastávky metra slúžia aj ako kryty proti bombardovaniu. A nielen kryty, v Charkove sú už aj školy v metre. Absurdné. Nepredstaviteľné. Má ešte niekto niečo, čo by sa chcel našho hostia opýtať? Denis, páči sa? Mám otázku na pana Fumi. A či vlastne neľutuje to, že išiel na túto Ukrajinu?私は人のアドバイスを受けてちょっと考えて行動したことはありますが、基本的には全て自分のことは自分で決めてます。ですから私の人生で後悔はありません。Že sa rozprával veľa s viacerými ľuďmi, aj čo sme sa bavili s jeho dcerami, s ich rodinami a počúval ich názory, ich návrhy, ale že nakoniec sa rozhodol podľa seba a podľa toho, čo cítil, že je správne a absolútne to neľutuje momentálne. Ľudia sa pýtajte ešte. Ja chcem. Nech sa páči. V roku 2014 som založil nadačný fond Pamäti zla. Vtedy začala vojna na Ukrajine. Lukáš to potvrdí. Vtedy. Odvtedy som
podnikal mnoho operácií a vďaka tomu bolo zavraždených asi 500 Rusákov. Nič iné není riešenie. Nič iné. Než to, že bude menej Rusákov. Akože sorry. Tu sú veľmi soft sračky a nikde sme sa za ten čas nedostali. Vysvetľoval som to Martinovi Šimečkovi, keď tu bol a zakladal Progresívne Slovensko, jaká je agenda proti Rusákom. Nebola žiadna odpoveď. Žiadna. Bola Biháriová, ktorá mala na starosti ruskú otázku. Nebolo nič. Môžete posielať všetko, čo chcete. Venujem sa tomu 12 rokov. 12 rokov. Navrhol som stratégiu pre FPV dróny. Stratégiu pre firmu Robodron, ktorí mali najlepšie dróny v roku 2015, 16 ja som im povedal, že riešenie sú roje dronov, ktoré sa prejavili potom. Kedy sa to stalo? Otázku. No viete, tých otázok na to vám seriem, pretože dôležité je to, že umiera za tú diskusiu, zomrelo koľko? 20 Ukrajincov? 30? 40? Približne tak, že? Asi tak nie je noc, takže áno, ja mám presné dáta. Tak ja sa chcem spýtať, jak vyvinúť čo najväčší nátlak na to, aby nie len pomáhať Ukrajine, ale najväčšia pomoc Ukrajine je to eliminovať čo najviac Rusákov. O nič iné nejde. Oni sú s tým stotožnení. 80% ľudí, 80% Rusákov je s tým stotožnených. To není, že Putin vládne a ide potom a chce tú vojnu a tak ďalej a tak ďalej. Proste... Dobre, môžem ťa vyrušiť. No, ja mu odpoviem, keď môžem. Ja nehovorím, že nemáš do istej miery pravdu v tom, že tá mentalita v Rusku je tak nastavená, ako je. Ja s tebou v tomto súhlasím. Ale Ukrajinci potrebujú od nás v prvom rade morálnu, ale aj fyzickú podporu na bežné fungovanie, aby mohli sa naplno venovať v tom, čo sú dobrí, a to je ten boj s tým Ruskom. Nedá sa očakávať, že pomôžeš každému, Peter. Nedá sa to. Nie je to v ľudských sílach. Tak ako Lukáš hovorí, aby som doplnil, mali by sme sa sústrediť na to, čo vieme ovplyvniť, a ako už som hovoril, čo vieme ovplyvniť je obsah tejto krabičky, čiže keby to niekto ešte chcel prispieť, tak kľudne môžete. A to je vlastne pomoc, ktorú my máme pre Ukrajincov alebo aj pre Fumio, ktorý pôsobí na Ukrajine. Jediné, čo my zatiaľ môžeme, je pomáhať Ukrajincom. Už keď to nerobí naša vláda, tak musíme konať my sami. A teda... A sú aj rôzne zbojreky na dróny a ďalšie veci, čiže aj tá stránka B, ako povedal Peter, takisto je. Samozrejme... Ešte tu máme otázku od Viki. Ja by som len doplnil, že prevoz liekov a zbraní nie je to, čo je legálne možné. Ja sa chcem opýtať, čo sa popýtam potom, ale jak oddychuje? Až čo sa vám opýtať, jaké jedlo je najobľúbenejšie? A že či si mu navaril halúšky na miesto tak? Tako spapal. A čurosky mu chutia. Nie, ale jak oddychuje? Čo keď tam co nerobí? Ja by som aj k tomu doplnil, on už mi spomínal aj pri predchádzajúcej odpovedi, že vlastne pracuje 16 hodín denne, čiže... Ale však nejaký stav vyzerá. Tak to vyzerá, ale Boh vie, čo sa odohrá v tej hlave. Rozpráva dneska, že boršč. Môžem odpovedať. Dobre, ale oddych žiadne. Robíme na to. Možno pri tom boršči, čo má tak rád. Už mu prekladá. Robíme. 私が大好きなウクライナ料理はボルシチ。もうこれは毎日食べても3度食べても問題はありません。ボルシチです。で、そうですね。
Že jeho obľúbené ukrajinské jedlo je boršť, ale že on je jednoduchý a pre neho sendvič nikdy nesklame. Čiže... Ja som sa opýtal, ako oddychuje, ale niekde sa to s cestou k nemu stratilo. Či hraje mahjong, že či ako, keď taká otázka z publika. Ale elektro, či taký kockový normálne? Dobre. A ešte doplnil, že keď sa my dostaneme do jeho veku, takže tiež nebudeme jesť veci, ktoré mu veľmi nechutia. Takže... Nevyjadril sa, ale mal to napísané, že ako oddychuješ. Už asi 3-krát som mu to napísal a 3-krát ma odignoroval. Alebo niekde ten preklad sa možno stratil. Neviem. Ty tiež neoddychuješ, to, čo sa tvári, že tomu nerozumieš. Ale keď človek robí to, čo ho baví, tak nemusí oddychovať. Tak. Skúsim sa ho ešte raz opýtať, ako oddychuje. Možno. Možno si pozrieť Takeshiho hrad. Pamätáte si? Opýtam sa ho trošku inak, ako trávi voľný čas. Možno sa to nestratí v preklade teraz. そうですね、自由時間は基本的にないんですけれども、私は音楽を聴きます。モダントーキングとか。V podstate, ako už hovoril, nemá žiadny voľný čas, ale počúva hudbu. Už keď... Ale aj povedal dneska v priebehu dňa, že má rád modern talking. Dobre, ak už nemáte ďalšie otázky, tak ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste dneska prišli. Ak ešte máme otázku, tak ešte jedna. Že z čoho máte momentálne najväčší strach a vlastne aj na druhú stranu, že čo vás momentálne robí najviac šťastným? Ja to rozdelím na dve otázky, že čoho sa teda najviac bojí. Takto. Do ďalšej diskusie, keď niekto poznáte niekoho na japonský preklad, poprosíme kontakt. Bohužiaľ, nestihol som od včera. Telefonátu od jeho dcery. A druhá otázočka bola... Borš a modern talking.ミサイルやドローンが落ちて誰も死ななかったら。Pre nás možno absurdné, ale ak spadne raketa alebo dron a nikto pritom nezomrie. To isté napísal, keď útočia rakety a dróny a nikto pritom nezomrie, to je to najlepšie pre ňo. Ja by som sa vlastne chcela opýtať, že, no vlastne dve otázky, že čo vám prináša pokoj a čo by ste ako odkázali mladým generáciám alebo mladým ľuďom, čo by mali robiť, ako by mali, čo by mali, tak. Opäť to rozdelím na dve otázky, teda, že čo ti prináša pokoj?
neviem, či mu to nepreloží niečo v zmysle opäť, že ako relaxuje alebo ako oddychuje, či je to možné, že to pôjde tým istým smerom. Skúsim ešte. Swimming. Spánok. A teda druhá otázka bola, že aký je odkaz pre mladé generácie, tak?とにかくたくさん本を読んで自分の好きなことを勉強してください。とにかく勉強してください。学ぶことは時には辛いことがたくさんあります。でも勉強してください。それしかありません。Jeho odporúčanie je, že mladí ľudia by mali teda veľa čítať, veľa študovať a to, čo ich baví, ale aj to, čo nie. A že život je vlastne o tom neustálom štúdiu a je tam veľa vecí, ktoré sa nevieme naučiť alebo si nevieme zapamätať, ale proste treba študovať aspoň to, čo nás baví. A to je to všetko, čo vieme urobiť. Je tu ešte niekto, kto by sa chcel niečo opýtať? Už som myslel, že tretia otázka bude. Ešte stále priestor, nech sa páči. Ja sa spýtam tak na nás, že či tú čiapku nosí kvôli tomu obrázku na nej. Stále ju má. Je čerstvo ostrihaný, tak možno nie, ale nech povie sám. Kým prekladajú, tak ak by ste si chceli pozrieť, tak bude aj rozhovor v Korzári a Smečku a TV Joj a TV Markíza budú mať takisto reportáž. Myslím, že dneska boli vysielané, keď sa nemýlim. Že to je jeho značka. Dá sa to aj vulgárnejšie potom povedať, že ruský korábeľ... Nech sa páči. Ešte mám poslednú otázku, to len tak ako úplne ma napadlo, len tak pomimo, že či ovláda nejaké bojové umenie. Podpasovka. Rusom pustí Sherry Lady. Alebo Brother Louis. Prepáčte, ale to som ani nevedel v angličtine sformulovať, ak mu to poviem. Neviem, prečo vyhodilo Michalovi PSČ. To nie je môj telefon. Povedal judo a karate. Dobre som počul rugby. Rugbyový futbal a bejsbol ešte spomenul, ale opäť neviem, či sme sa nestretili v preklade, čiže spomenul judo a karate predtým, tak... Že pokiaľ ešte bol mladý študent, tak vo voľnom čase hrával bejsbal. Nie je to bojový šport, ale musíš sa uspokojiť s tým, čo vám povedal.
je ešte niekto, kto by sa chcel niečo opýtať, lebo neviem, kedy príde opäť, čiže... Tam vzadu z chodby nikto sa nepýtal. Ja by som sa opýtal, skúsim zakričiť, že čo si o tom myslela jeho deti, teda dcery, o tom jeho rozhodnutí. Mal som tú otázku napísanú, ale bál som sa. Musímeは2人、1人は45歳、獣医をやっています。1人は40歳。Že má dve céry, z ktorých jedna má 45 rokov a pracuje ako veterinárka. もう1人は40歳、専業主婦です。A tá druhá je 40-ročná nejaká pani alebo v domácnosti. とにかく危険だから帰ってこい。それ一点張りです。Nepočúva nič iné, iba je to nebezpečné, tak sa prosím vráť. To je všetko. Ak už nie sú žiadne otázky, tak vám všetkým veľmi pekne ďakujem, že ste prišli. Pomôžte, ako viete, ako vieme. Či už cez Pomôžme prežiť Ukrajine, alebo cez Patreon, alebo PayPal, priamo Fumimu a jeho projektu s kaviarňami, alebo s knižnicami. Sledujte nás na sociálnych sieťach, kde sa dozviete ďalšie potom kroky. Lukáš má takú záľubu posledné dni, že točí veľa reelsiek a má malo videní, tak keby ste ho chceli podporiť. Ale lepší sa. Najviac pozretí mal video s McDonaldom, neviem prečo. Áno, no je to pre mňa trošku zvrátené, no, že keď dávate tú pomoc ľuďom, má to ďaleko menší dosah, ale to už asi nezmeníme, tie algoritmy. Ale tam som si uvedomil, že som možno spravil chybu, že z tých našich ciest som nedal viac toho materiálu a možno sa niekto z okolia mohol ešte zachrániť, aby nepodľahol tým dezinformačným nejakým médiám a vplyvom. A je potrebné ukazovať ťažkú realitu toho, ako to tam je. Aj keď nemám vzťah k sociálnym sieťam, lebo to domrvím, ale nevadí. Ide ti to skvelé. Oveľa lepšie ako predtým. Ďakujem. A ak vás môžem poprosiť, tak veľký potresk pre nášho Fumi-sana, lebo je to síce malý Japonec, ale s veľkým srdcom. Arigato, Fumi-san. Dovolím si povedať, že určite sa s vami aj rád odfotí, ak by ste niekto chceli. Samozrejme za poplatok do Fumi Café, hej. Takže nech sa páči, nehambite sa. A ešte rád by som povedal, naša taká veta s Lukášom, ktorú posledné mesiace používame, že pomôžte nám ďalej pomáhať a jedna káva mesačne zrobí veľký rozdiel. Čiže ak si viete nastaviť trvalý príkaz aspoň na 2 euríčka, bude to veľkou pomocou. Ďakujem. A ďakujem ešte raz, že ste prišli. A ja ešte posledná veta. Ďakujem Michalovi za to, že ma včera neposlal do prdele, keď som ho prepadol, že bude mať dneska prvú skúsenosť s moderovaním. Ozaj ďaká.